predpokladám, že premiér hrá na spasiteľa a záchrancu, ktorý prišiel v pravý moment a všetko to zachránil. Všetko zachránil, to, čo tu niekto spôsobil, samozrejme budeme počuť históriu, stredovek, renesanciu, všetko budeme počuť, to za čo môže a budeme počuť, ako za to Smer nemôže. Všetko to už poznám, ja by som to vedel na spamäť hovoriť hodiny. Pravda je však niečo inom, vážený. Pravda je v tom, že systém tejto krajiny je postavený na kradnutí. Firemná kultúra v tejto krajine je kradnutie. Doteraz dlho dekády fungovali na vycistiavaní štátneho rozpočtu. Potom sa zjavili eurofondy. To ešte chvíľku ich zamestnalo. Teraz zistili, že nie je čo sprivatizovať. Eurofondy sú už podelené a jediná možnosť, ja už na to dlhodobo upozorňujem, jediná možnosť pre týchto ľudí je, ako sa dostať ku peniazom, sú vrecká občanov. A prosím vás, oni to už robia. Oni sa nerozpakujú to robiť. A viete, prečo to robia? Lebo vo vnútri kalkulujú s tým, že si to môžu dovoliť. Že si to môžu dovoliť, že nikto, že tu nebude zopnutie treba tak vo Francúzsku, že ľudia budú tisíce ľudí v uliciach protestovať. Oni s tým rátajú, cynicky kalkulujú, že v tejto krajine to nenastanú. Práve naopak, dnesná schôdza bude postavená na hrdinstve Roberta Fica. Že Robert Fico bol ten, ktorý v pravý moment prišiel a zachránil. A živnostníkom nie že 15%, ale 40% im vybavil. A nie, že budú na to čakať, že to dostanú hneď. Ale povedzme si pravdu, prosím vás pekne, čomu dneska poslanci Smeru dneska v parlamente. Premiér Fico predstaví návrh, že živnostníci, všetká úcta ku ním, však to si povie ináč, že dostanú 40% hneď od štátnej banky. To znamená, naše riešenie je také, že štátna banka odkúpi pohľadávku súkromnej osoby, súkromnej spoločnosti Váhostav a bude si ju vymáhať. Viete, to nepovedia. Viete, ako si ju bude vymáhať? Bude si ju vymáhať takým spôsobom, že z prípadného zisku firmy Váhostav, to znamená, keď firma Váhostav bude v účtovnom zisku, tak skôr ako by si ho mala vyplatiť, bude musieť sanovať štátnej banke svoju pohľadávku do tej výšky. Prosím vás pekne, v dnešnej krajine veríte širokému, veríte ľuďom, ktorí sú okolo Váhostavu, že keby ho mali, že by ho priznali, že by priznali účtovný zisk, tých spôsobov, ako z firmy odčerpať účtovný zisk je niekoľko, prosím. Celé je to pripravené, prichystané na to, aby sa zalepili oči občanov. Netlieskajme, prosím vás, tomuto návrhu. My musíme tlieskať inému návrhu, že ľudia, ktorí robili, sú peniaze, to je najlogickejšia vec. Civilizácie sú postavené na to, že keď si niekto niečo objednal, tak to zaplatil. Tu nás vznikol zákon, ktorý sme samozrejme zneužili. Táto krajina ho zneužila. Toto nebola reštrukturalizácia, ktorý svojím spôsobom niekedy má význam. Toto bola podvodná reštrukturalizácia, ako nezaplatiť a rátali s tým, že sa nič nebude diať. Takže tlieskať by sme mali inému návrhu. Návrhu takému, že tí, čo to spôsobili, to zaplatia a nie 40%. Robotu treba zaplatiť, keď si ju niekto objednal. Viete, paradoxom je, že Váhostavu zaplatil. Prosím vás, keby sme rozprávali o tom, že Váhostav nedostal peniaze, že Váhostav robil nejakú investičnú stavbu na Ukrajine, bola tam vojna, môžeme o tom rozprávať. Váhostav dostal zaplatené, Váhostav má peniaze. Pýtajte, a ja som odporúčal aj z toho stavu, ktorý sú poškodení, vy si pýtajte všetky svoje peniaze. Jakých 40%, prosím vás, všetky svoje peniaze si pýtajte. Viete, čo tí ľudia majú peniazy? Prosím vás, tam budú vysmievať z haciendy na Bahamách, tam budú vysmievať. Teraz na premiéra Fica vybavili, že 40% nezaplatí on. To znamená, že nedá si vymeniť oktávu, že nepredá haciendu, že štátna banka to kúpi. To znamená, dlhy Váhostavu, dlhy Širokého budú platiť všetky občania. Však to je nonsens. A toto teraz predstavujú v parlamente, tomuto budú poslanci Smeru tlieskať. My by sme mali, naša snaha, naše snaženie by malo byť postavené na niečom úplne inom. A teda buďme realisti, možnosti sú nejaké, ale vy si zaslúžite za robotu, vy čo ste tu kvôli tomu, za robotu svoje peniaze. A vám garantujem, že je z čoho. Je z čoho, ak by bolo adhezné konanie, ak by to, čo sa deklaruje, že bude trestné stíhanie, adhezné konanie, ak si to dobre vysvetľuje, znamená aj to, že to konanie má vplyv na majetok toho, ktorý ho spôsobil. Prosím vás, tí majú majetku toľko, že nie 40%. Všetko by ste mali dostať zaplatiť ešte úroky z omeškania. O tom je to. To by ste mali vy chcieť. A my by sme mali chcieť, aby sa pripravil do budúcna systémový návrh.
Systémový návrh, ktorý sa nebude zneužívať takýmto obludným spôsobom. Všimnite si tú módu. Začalo TSS, kde pokračoval dopravstav v tichosti. V tichosti mal byť uprataný aj na odstav. Vymklo sa im to z rúk. Vymklo sa im to z rúk a je zlé, snažia sa to hasiť a hasia to takým spôsobom, že dlhy, ktorý spôsobil niekto, takým spôsobom, že ich odsal na cyklu za váhami, zaplatí štátna banka a tá si ich má vymáhať po tej firmy z jeho prípadného zisku a vy živnostníci sa máte tešiť, že dostanete 40%. To je rozloženie, to je jednoduché vysvetlenie toho, čo teraz premiér Fico predstavuje v parlamente ako vec, ktorú on prišiel a zachránil a vyriešil. Toto nie je riešenie. Toto nie je určite vyriešenie a preto sme tu. Preto aj tento banner, ja som to spomínal, ten banner má rok. Ten banner má rok, pred rokom som ho dal robiť. Prešiel kus Slovenska, prešiel veľa častí Slovenska, skončí tu, ale úplne skončí pred vilou Širokého v Záhorskej Bystrici. Tam je jeho miesto 30. bude ten záverečný veriteľský výbor. Ak nebudeme na námestí SNP, tak budeme pred vilou Širokého v Záhorskej Bystrici. Cieľom dnešného stretnutia je na to upozorniť, aspoň nechať si zbytky dôstojnosti, zbytky svojej dôstojnosti, že sme schopní urobiť za niečo viac, ako búchať po stole po 5. pive a rozkrikovať sa, že aké je tu všetko zlé. Teším sa, naozaj sa teším, ktorí ste prišli, niektorí zďaleka, niektorí prišia. Oceňujem, verte tomu, že aj toto, všetko má svoj význam. Koľko dáš, toľko dostaneš, koľko energie vydáme, toľko by sme mali všetko dostať späť. Malo to zmysel, má to zmysel a bude to mať zmysel aj do budúcna. Bráňte sa o svoje práva, nedajte sa zastrašiť, nedajte si podsunúť tú situáciu, ktorú sa niekto bude snažiť, že sa máte uspokojiť teraz o 40, keď si budú pýtať potles, prosím vás. Tomuto naozaj netreba tlieskať. Tlieskať budeme vtedy, keď tí, čo si objednali, zaplatia aj takým spôsobom, že budú možno musieť predať svoju vilu alebo hotel. O tom to je. Vtedy budeme tlieskať. Teraz tlieskať určite nebudeme.